Najčastejšou debatou dnešných dní je, koho voliť. Aj mňa sa ľudia pýtajú a ja sa o tom s ľuďmi rozprávam a myslím si, že v dnešných voľbách je na výber. Jeden z týchto kandidátov, ktorého by som chcel podporiť, je Jaro Naď. Jaro prejavil osobnú integritu, prejavil odvahu. Je to človek, ktorý už niečo dokázal a myslím si, že na takýchto ľudí bude aj v parlamente, alebo aj keď budú v exekutívnych pozíciách, je spoľahnutie. Preto chcem vyjadriť Jarovi podporu a myslím si, že je to dobrý kandidát a budem rád, keď mu dáte jeho hlas.